OK, takže v tomto videu by som ti chcel ukázať, ako zistiť, kedy prichádza k zmene trendu. Takže ak sa ti páči takýto content zadarmo a chcel by si vidieť viacero takýchto videí, tak určite hoď odber a like na toto video. Podporíš ma tým a podporíš aj ďalší takýto content, takže let's go. V tomto videu bude časť aj z prvého videa z kurzu, čiže to budú trendy, takže ak si to nevidel, tak si to určite choď pozrieť, pretože tam som o niečom podobnom hovoril a trendy nás zaujímajú ako čo sa týka tohto najviac, pretože inak nebudeme vedieť rozpoznať, kedy končí trend alebo kedy prichádza k otočeniu trendu alebo zmene trendu, hej. Čiže ako sme si hovorili už v tom prvom videu, keď cena trenduje, v tomto prípade trenduje smerom hore, čiže je v uptrende, tak cena si bude dodržiavať štruktúru trhu. Čiže si bude dodržiavať tieto higher lows, čiže swing lows, a bude tieto swing lows rešpektovať, hej. Aj keď by prišlo niečo takéto, že cena príde sem, tak ak by cena fakt ešte ďalej trendovala smerom hore, tak by sa odrazila naspäť smerom hore a tým pádom by rešpektovala túto štruktúru trhu, čiže toto swing low. Takisto v downtrende, keď cena trenduje smerom dole, tak takisto si dodržuje tú štruktúru trhu, hej. To znamená, že si dodržuje tieto lower highs alebo swing highs. Čiže cena nikdy nenaruší tú štruktúru trhu, hej. Ak by prišlo niečo také, že vytvorí sa tu ďalšie lower high a tu sa vytvorí higher low, tak to ešte stále neznamená, že cena je v uptrende, pretože stále nenarušila cena tú štruktúru trhu, hej. Čiže toto bolo vlastne to posledné swing high a to, že tu sa vytvorilo higher low, tak to ešte stále neznamená, že cena je v uptrende už, alebo že už dochádza k zmene trendu, pretože cena môže tu vytvoriť ďalšie lower high a následne môže ísť ďalej smerom dole. Čiže reálne k zmene trendu prichádza až keď bude narušené to posledné swing high, v tomto prípade v downtrende, hej. Čiže by cena porušila tú štruktúru trhu, zároveň by prelomila aj to posledné lower high, tým pádom by sme mali novú indikáciu smerom hore, to by sme vedeli, že cena nad tou úrovňou má potenciál ísť sem. A tu už si vieme povedať, že prichádza k zmene trendu. Tu už si vieme povedať, že niečo není v poriadku v tom trende, pretože cena keď trenduje, tak si tú štruktúru trhu dodržiava. A takisto rešpektuje tú štruktúru trhu, hej. Takže tu keď sa vytvorí ďalšie higher low, čiže toto by sme mali indikáciu, tak tu už na tom hodinovom intervale, toto je 4-hodinový celé, alebo kľudne aj denný, to je jedno. A na tom hodinovom intervale by sme takisto, jak v predošlých videách o vstupoch a toto vieme, tak by sme čakali, kým cena zíde nad tú úroveň indikácie a bol by ten hodinový znovu bullish, takisto jak ten 4-hodinový, tým, že tu už máme vlastne higher low, higher high a tu z toho 4-hodinového sa vytvorilo ďalšie higher low, tak takisto potrebujeme aj ten hodinový, aby bol bullish, hej. A target sem a potom kľudne, ak cena nemá problém prebiť túto úroveň predávajúcich, pretože tá indikácia prišla sem, hej, a tu nastala korekcia, tu sa cena otočila, čiže to znamená, že tu na tejto úrovni sa nachádzajú dáky predávajúci. Takže vždy targetujeme úroveň predávajúcich v uptrende. Samozrejme, ak by cena nemala problém prebiť túto úroveň, tak potom sa pozrieme, kde máme ďalšiu najbližšiu úroveň predávajúcich a vieme, že to je tu. Takže potom ďalší target by bol tu, hej. Vidíme, že tu máme čistý downtrend, pretože mali sme tu tieto highs a tieto highs boli vždycky nižšie a nižšie, čiže lower highs. Čiže takisto tu lower high, tu vidíme, že odtiaľto cena prišla sem. Takže toto je posledné lower high a toto je posledné lower low. Čiže toto celé vlastne cena rešpektovala túto štruktúru. Vidíte, že nenarušila toto posledné lower high. Ale keď cena tam prišla, tak následne odmietla tú úroveň a išla znovu dole. Čiže štruktúra v
v toho downtrendu nebola nikdy narušená, pretože tu máme high, tu máme lower high, tu máme rovnaké high, tu máme rovnaké high a ďalej keď ideme sem, tak tu máme zas lower high, lower high, lower high. Čiže tá štruktúra trhu sa stále drží, hej. A takisto tu momentálne sa pravdepodobne vytvára ďalšie lower high. Takže cena je stále v downtrende. K zmene trendu by jedine dochádzalo vtedy, keď by cena vytvorila tu higher low a následne tu higher high. Čiže by prebila toto posledné lower high. Vtedy by dochádzalo už k zmene trendu, lebo už tam nie je niečo v poriadku, hej, lebo už tá štruktúra trhu bola narušená. Čiže už cena nerešpektovala túto štruktúru trhu, teda bearish štruktúru trhu, hej, pretože narušila cena toto posledné lower high a zavrela sa nad a vytvorila nám tu higher high. Čiže v tomto prípade už máme novú indikáciu smerom hore, jak som vám vysvetloval pred chvíľou, ten bearish scenár, tak znovu by sme čakali na korekciu a už potom ten postup, čo už poznáme, hej. Indikácia, korekcia a pokračovanie. Takisto to všetko som vysvetloval v predošlých videách, takže ak si to nevidel, tak určite si to choď pozrieť. Takže takto vieme zistiť, že kedy prichádza k zmene trendu, hej. Aj tu. Tu máme takisto downtrend. Tu sme mali high, tu sme mali lower high, tu sme mali takisto lower high. Tu tiež lower high. Ale cena, keď nám vytvorila toto lower high, tak už nechcela ísť ďalej nižšie a nevytvorila nám ďalšie lower low. Na to, aby cena bola v uptrende, musíme mať to potvrdenie toho vyššieho vrcholu. Čiže tu nám cena už vytvorila to higher high, čiže vyšší vrchol, pretože prerazila tento predošlý nižší vrchol, tým pádom bola narušená štruktúra trhu. Tento prípad som vám už vysvetloval v minulom videu, takže takisto, hej, vždy čakáme na korekciu, z hodinového intervalu tá korekcia je bearish a vlastne čakáme, kým cena zíde nad tú úroveň indikácie z toho 4-hodinového intervalu a už aj ten hodinový je bearish. Potom môžeme vstupovať a target, samozrejme, jak som vysvetloval pred chvíľou, najprv sem. A keď cena nemá problém prebiť tú úroveň, alebo si stále dodržiava tú štruktúru na tom hodinovom, tak kľudne môžeme targetovať ďalej. A keď sa pozrieme, najbližšiu úroveň predávajúcich máme tu. Čiže ďalší target by bol tu. Hej, pretože to je vlastne predošlá úroveň tých predávajúcich. Čo sa týka momentálnej situácii na zlate, tak ukážem vám aj, čo si myslím o budúcom týždni. Takže tým, že sme stále v downtrende a vlastne cena sa nachádza momentálne tu, a keď si pozriem posledné low, tak posledné low máme tu. A keď sa pozriem na to, čo mi spôsobilo toto low, tak viem, že toto high. A viem, že z tejto úrovne máme indikáciu. Takže cena mi z tejto úrovne dala indikáciu, že má potenciál ísť pod tou úrovňou do tejto úrovne, pretože cena z tej indikácie prišla sem a následne prišla korekcia, hej. Čiže tu začali dáky kupujúci. Takže viem, že tu mám indikáciu. Toto bola korekcia, hej. Jak hovorím, korekcia ide oproti trendu na tom hodinovom, takže sa vytvárajú higher highs, higher lows. Čiže tu máme vlastne vrch, spodok, vyšší vrch, vyšší spodok. A teraz, čo by som chcel vidieť, na to, aby som mohol vstúpiť do shortu, tak z toho hodinového intervalu, aby cena prelomila tento vyšší spodok a spravil by sa nižší spodok na tom hodinovom intervale, hej. Čiže spravil by sa nižší spodok, takisto indikácia, korekcia a pokračovanie, hej. Takže tu by sa vytvorilo na tom hodinovom lower low, lower high. Čiže tu už by sme boli aj na tom 4-hodinovom downtrende, tak ako sme. A aj na tom hodinovom intervale by sme boli v downtrende, hej. Čiže toto potrebujeme, aby sme boli na tom hodinovom intervale v downtrende. A keď by už cena išla znovu pod túto úroveň
tej indikácie z toho hodinového intervalu, tak by som otváral short a stop loss by som si dal nad toto posledné lower high z toho hodinového, hej. A target do tejto úrovne kupujúcich. Sme pod tou úrovňou indikácie z toho 4-hodinového intervalu a už sme aj na tom hodinovom intervale bearish a takisto sme aj pod tou úrovňou indikácie na tom hodinovom, hej, čiže toto. A čo sa týka bullish scenáru, pretože nikdy nevie človek, čo sa môže udiať na trhu, tak bullish scenár by som videl tak, že muselo by sa vytvoriť túto higher high na tom 4-hodinovom intervale. Čiže to by pre mňa znamenalo zmena trendu, jak sme si pred chvíľou vysvetľovali, pretože tu máme posledné lower high. Hej. Ak by cena vytvorila higher high na tom 4-hodinovom intervale, tak už mi niečo trh hovorí, že už prichádza k zmene trendu, že už tam nie je niečo v poriadku, pretože bola narušená štruktúra trhu. A v tomto prípade by som takisto čakal vlastne na tú indikáciu. Vytvorilo by sa tu to higher high na tom 4-hodinovom a potom by som čakal, kým ten hodinový spraví korekciu. Ak by už bol ten hodinový interval takisto bullish, tak by som vstupoval do longu. Takže toto vidím momentálne ja budúci týždeň na trhu.